Takže pekný deň vám prajem. Pozdravujem aj do lekární. No a vlastne dnešný deň, možno trošku tak sme preskočili, ale vlastne dnešná téma by mala byť ako prvá. Takže dnes vlastne zase si povieme niečo o našej filozofii značky Institút Estederm, ako sme vznikli, aké máme produktové rady, ako pracujeme vlastne celkové so značkou Institút Estederm. Následne si povieme o Osmoklin produktovom rade, čiže o čistení pleti. No a ešte si povieme o dvoch veľmi dôležitých produktoch, ktoré sú také naše ikony značky a je to vlastne bunková voda a je to H-Proteom sérum. Takže ekobiológia v službách estetiky Institút Estederm. Tak úplne začiatok. Určite začnem pánom Žánom Noelom Torelom. Je to vlastne zakladateľ spoločnosti NAOS, vizionár, vedec, biológ, dokonca farmaceut, váš kolega. No a vlastne on mal ako chlapec v minulosti zle toleroval slnečko, mal problémy so slnkom. Jeho pokožka je svetlý fototyp, marišavé vlasy, síce to tak nevidieť, ale naozaj zle príjmal toto slnko a napriek tomu, že to slnko miloval, a tak neskôr robil výskum práve s pigmentom a našiel prvé patentové technológie, ktoré máme vlastne v letných produktoch, čiže priniesol úplne iný prístup k ochrane pred slnkom. Bol to v rozpore so všetkými tradičnými spôsobmi myslenia a vlastne naozaj v tom lete sme úplne iní, sme naozaj topka. Keď na tie produkty sa pozrieme, tak nemáme tam uvedené to SPF, pretože z nášho pohľadu SPF nestačí, pretože my potrebujeme chrániť bunky aj iným spôsobom, nielen filtrami a clonami. Takže pán Torel, prvé, čo vynašiel naše opalovacie produkty. Ako značka sme vznikli zo slnka. Slnka sa nebojíme, ale naopak učíme našu pokožku adaptovať na slnko. Tak, jak som spomínala, patríme do spoločnosti NAOS. Máme aj dve sesterské značky. Bioderma, ekobiológia v službách dermatológie, čiže sestra Bioderma zachováva zdravú pokožku. Etat Pure, túto značku možno menej poznáte. Je to značka, ktorá je v nejakých pár krajinách sveta, ale možno bude prinesená aj do Československa. Je to ekobiológia v službách osobnej starostlivosti o pleť. Prináša pleti presne, čo pokožka potrebuje. Nič viac, nič menej. Sú tam špeciálne ampule s koncentrátmi, s účinnými látkami a vlastne klientka si priamo dávkuje to, čo potrebuje. No a my, značka Institút Estederm, sme ekobiológia v službách estetiky, čiže staráme sa o ženskú krásu a v priebehu času. Od roku 1988 sme všetky tri značky vyrobené vo Francúzsku v laboratóriách NAOS v Provence. A aspoň tak pre zaujímavosť, jeden výrobok prechádza 125 testami. Za jeden deň vyrobíme 600 000 vyrobených produktov. Na výrobu našich produktov používame 650 surovín. Robíme aj testy, samozrejme, klinické štúdie, ktorými prechádza 8500 pacientov. Hodnotíme účinnosť aktívnych zložiek 1 bilión ľudských buniek, ľudskej pokožky za rok. No a určite máme viac ako 70 ekobiologických patentov a technológií. Kde všade sa nachádza NAOS alebo je prítomnosť NAOS, tak naozaj všade na svete, viac ako 130 krajinách sveta. No ale samozrejme ten potenciál vždy je a hlavne možno aj v krajinách na východe, ako je Saudská Arábia alebo Japonsko, japonské ženy, si viete predstaviť, že naozaj tam ako keby čím svetlejšia pleť, tak tým ako keby vyššia hodnota. Takže tam práve v týchto krajinách nám napríklad veľmi dobre idú aj bieliace produkty alebo aj fotoreverse v opalovacích produktoch. Aké máme salóny? Tie salóny naozaj aspoň trošku nahliadnite. Toto sú celosvetové. Mám tu zo pár fotiek z Francúzska.
Sú naozaj veľmi pekné, hlavne také čisté línie. Takže tu je napríklad salón aj v Poľsku, tu je viacej dreva, ale naozaj tá bielo-čierna farba, tá všade dominuje. V Dubaji takisto máme aj na Slovensku máme v jednom špeciálnom komplexe, je to hotel Chateau Amade, tak takisto sú tam takéto pri bazénoch miesta, takže veľmi pekné, kde sa robia masáže aj vonku. Takže aj Československo sa už celkom pekne si spravili vlastne kozmetičky salóny. No, určite by som spomenula komplex alebo ošetrenia Sunspa. Keďže sme vznikli zo slnka, tak vlastne my ponúkame aj ošetrenia na slnko alebo na sezónu. Je to ošetrenie, ktoré nám pripravuje pokožku, ale jednak na slnko, ale aj jednak po opálovaní nám upokojuje a predlžuje opálenie. No a napríklad v Thajsku je hotel Sunspa Twin Palm Phuket hotel a to je špeciálny ušitý program na mieru. Vy tam príjete ako klienti a vždy o každého jedného sa stará jedna Tajka a vlastne ráno vám môže urobiť ošetrenie pred opalovaním. Počas dňa, keď si požiadate, tak vám robí aj servis pri bázene na pláži, že vás naozaj krémuje, natiera. No a vlastne večer, keď sa vraciate z pláže, tak vám môže urobiť ošetrenie po opalovaní. Takže sú to naozaj luxusné ošetrenia a aj takéto niečo značka Institut Estherm ponúka. V Čechách a na Slovensku dievčatá niektoré robia. Takéto ošetrenie, samozrejme, my to more nemáme, ale vieme si vlastne, alebo vieme ponúknuť tieto ošetrenia aj pred sezónou, pred letnou sezónou, pripraviť tú pokožku na to UV žiarenie. A takisto aj dámy, ktoré sa vracajú z dovoleniek, tak znovu ich pozývame a znovu vieme urobiť aj takéto ošetrenie po opalovaní, na predĺženie opálenia. Toto je napríklad salón v Prahe. Je to taký rozprávkový salón, komplex, kde je aj kaviareň, knižnica, sú tu vlastne aj kaderníci. Už myslím, že sa aj rozšírili na manikúru, pedikúru. No a vlastne aj tu máme kabínu. Takže naozaj, jak to uchopíte, vôbec to nemusí byť aj veľký salón, ale vždy je to, ja hovorím aj o tej energii tej kozmetičky, takže kľudne aj také menšie salóniky. Toto je napríklad v Bratislave, Veronikin salón, tiež maličký, ale veľmi príjemný, alebo v Michalovciach, takže naozaj môžu to byť aj menšie salóny. Saška Kmecová z Košic. No a v Čechách máme ešte aj napríklad Vierku Markovú, tam má veľmi pekný salónik. No aj Marcelku tu mám. Marcelku Bažantovú. Takže takisto veľmi pekný, také čisté línie. Tak, kam nás zatriediť na trhu krásy? Ako značka Institut Estherm patríme medzi prémiové značky a sme so zameraním beauty, takže riešime tu naozaj ženskú krásu. No ale máme už potom aj Intensive Collection rád a to je už rád, ktorý už ide tým medicínskym zameraním. Už je na druhej strane toho grafu. Takže práve intenzívne produkty krásne prepájame po estetických procedúrach. Takže ako značka sme holistická značka, špecializovaná, zameraná na omladenie pokožky s ekobiologickým prístupom. Ešte zo pár takých rokov, takže vznikli sme vlastne v roku 1978, čiže už tých 45 rokov, prvé biokompatibilné aktívne účinné látky s pokožkou. No a samozrejme v nejakým roku, ja neviem, 1980 máme rad osmoklín čistenie, ktoré si dneska povieme. Patent bunkovej vody je možno dôležitý v roku 1999, intenzívny rad 2016, takže aspoň zo pár takých informácií. Ešte nejaké pojmy, s ktorými môžeme komunikovať ku koncovým klientom. Tak Institut Estherm rieši dlhotrvajúcu krásu. To znamená, že pracujeme s cyklom bunky, čiže pracujeme cyklicky, striedame tie produkty podľa potreby tej pleti. Vždy riešime aktuálny stav pokožke, dnešný deň, aká je tá pleť a podľa toho sa vlastne nastaví tá starostlivosť.
Prevychovávame pleť, ďalší pekný pojem. Čo to znamená? Znamená to, že snažíme sa tú pleť dať do stavu, aby fungovala ako zdravá pokožka, keď sú nejaké dysfunkcie pleti. Najskôr pracujeme s fyziologickými dysfunkciami, ako je dehydratácia, citlivosť, mazotok, akné a následne pracujeme s anti-ageom. Kožná ekológia, nechávame tej našej pleti využívať taký svoj potenciál, aby si dokázala sama pomôcť. Takže nerobíme nejaké násilné veci pre tú pleť, nechávame jej skôr naozaj tú prirodzenú ekológiu, kožnú ekológiu, dodávame pleti účinné látky, ktoré pozná, a takisto napodobňujeme procesy, ktoré sa v koži odohrávajú. Počas roka, keď je už skúsená kozmetička, alebo teda aj vy v lekárni, keď máte tú možnosť a pracujete s tou koncovou klientelou, že sa ku vám vrácajú a veria vám, tak môžete si vystaviť program krásy alebo nastaviť tú klientku na program krásy. Jak som spomínala, vždy nastavte aktuálny stav pleti a potom už pracujeme s tou pleťou. Podľa ročných období, ale samozrejme podľa zdravotného stavu, tak preto vždy aktuálne riešime a pýtame sa otázkami, akom stave tá pleť. Nezabúdame na predčasné stárnutie. Každou jednou radou my spomalujeme stárnutie pleti. Myslíme dopredu, či je to rada na hydratáciu, na mazatok, na výživu, na akné, tak všade máme účinné látky, ktoré nám spomalujú stárnutie. No a nestačí nám pokožku len ošetrovať, ale naozaj pleť musí byť aj trénovaná. Takže ten program, tá starostlivosť pozostáva jednak z kozmetického ošetrenia, ale plus aj tie produkty. A tie produkty sú veľmi dôležité, pretože vlastne každým dňom tá klientka dáva príkaz bunkám ráno aj večer. Tak sa trénuje tá pokožka a naozaj tie výsledky sú veľmi pekné vďaka aj tej domácej starostlivosti. Pokožka je prispôsobená tomuto životu. Ona naozaj môže žiť viac ako 20 rokov, len stále my tvrdíme v Esthederme naozaj, že tá koža si pamätá. Takže zabezpečujeme síce tú maximálnu účinnosť, ale zároveň myslíme aj na tú maximálnu toleranciu tej pleti. Tu sú také 3 základné piliere. Takže voda, slnko a pleť. Voda, dneska si o nej ešte povieme, každá kozmetika má základ vodu, takisto aj my. My konkrétne máme patent bunkovej vody. Slnko, to znamená, že ako značka sme vznikli zo slnka. No a pleť, máme viac ako 70 patentov a technológií, máme protokoly, ktoré nám vlastne krásne pracujú s pleťou, a tá pokožka sa dostáva do svojho komfortu a naozaj zabezpečíme tak tú dlhotrvajúcu krásu pre pleť. Tak bunková voda je v srdci našich všetkých produktov. Naozaj nám pracuje s bunkovým metabolizmom, je 100% biomimetická, je s perfektnou afinitou s vodou v pokožke a zachováva nám bunkovú morfológiu a životaschopnosť buniek. 70% práve tejto bunkovej vody je v každom jednom našom produkte, je to patentová technológia, čiže my v každom produkte máme takmer 100% účinné látky, samozrejme okrem olejov a púdrov. Ako som spomínala, vznikli sme zo slnka. Zakazovať slnko znamená zakazovať život a toto vlastne nechceme. No a my ponúkame v letných produktoch okrem SPF ochrany, okrem tých chemických filtrov a clon, ešte ďalšie 2 dôležité patentové technológie. Global Cellular Protection, je to patentová technológia, ktorá chráni bunky ako keby zvnútra. Chránime DNA pred mutáciou, chránime pred zápalom, chránime pred stárnutím, pred oxidačným stresom. Ďalšia dôležitá technológia Adaptasan je vo všetkých oranžových aj modrých produktoch a my tam podporujeme opálenie. Preto vďaka našim opáľovacím produktom naozaj kto vyskúša, tak tvrdí, že nikdy tak opálený nebol. Naučíme vlastne tú pleť tolerovať tú dávku žiarenia. No a samozrejme máme aj to SPF, máme aj tú vonkajšiu externú ochranu a to sú vlastne tie clony a filtre. Toto je vlastne taký ten rozdielny postoj k slnku.
pretože my sa toho slnka nebojíme, ale tvrdíme, opálená pokožka je vlastne prirodzene chránená koža. No a ako tá pleť dosiahne svoj potenciál, tak ako som spomínala, aj vďaka tým našim patentom, technológiám, vďaka našim expertným protokolom. No a tie textúry sú naozaj veľmi príjemné, ľahko penetrujú, parfumácia je veľmi čistá, taká fresh, veľmi príjemná a naozaj je to taký ten komplex, ktorý vlastne pomáha tej koži prirodzene pracovať. Ešte také pekné orientálne príslovie, ktoré sa veľmi pekne spája aj so značkou Estederm. Keď sú ľudia hladní, tak namiesto toho, aby sme im dali rybu, tak ich naučíme rybárčiť. Takže vlastne to presne výstižné aj pre nás. Tá pokožka chce nejakú účinnú látku, ale my namiesto toho, aby sme tú účinnú látku dali, tak učíme tú pleť správne si využívať ten svoj potenciál. No a ešte jeden pekný výrok pána Jeana Noëla Torela. Keď pokožka trpí, je lepšie ju naučiť správne fungovať, ako nadmerne ošetrovať. No a to sme vlastne presne pri tej prevýchove tej pleti. L'écobiologie est un enjeu pour Naos parce qu'on est né de ça. La première phrase qui a existé au sein des marques qui ont été créées par Naos, Bioderma, Esthederm et Tapur, l'écobiologie était présente. Plutôt que traiter la peau, il faut apprendre à vivre. C'est-à-dire qu'on pense pas traitement. Bien sûr que traiter, on est là aussi pour ça, quand des dégâts sont faits, quand il y a des problèmes sur la peau. Mais ce qui est important, c'est de comprendre pourquoi les problèmes se produisent et d'essayer d'éviter qu'ils se produisent. Tak, trošku aj z tej francúzštiny som vás stiahla do sveta francúzska. Tak pán Jean Torel, ste ho počuli. On vlastne tam rozprával o ekobiológii, o tom princípe. Tak poďme si trošku rozobrať. Takže ekobiológia je to nový prístup. Je v srdci naozaj všetkých troch značiek. Je to vlastne umenie zachovať kožný ekosystém, ale práve posilnením prírodzených mechanizmov, ktoré sa nám v koži odohrávajú. Namiesto toho nadmerného ošetrovania učíme pleť správne fungovať. Ekobiologický prístup pôsobí hlboko v pokožke, nielen na jej povrchu. No a toto vlastne prináša ten terapeutický rozmer pre značku a dlhotrvajúcu krásu klientke. Tak čo to vlastne je? Ekobiológia sa skladá z dvoch slov. Biológia, tak asi každý vieme, je to veda práve o živote, z nášho pohľadu veda o koži, jej funkcie, jej analýza. No a ekosystém, to sú interakcie, vzájomné pôsobenie, napríklad interakcie medzi pokožkou a jej okolitým prostredím, kde sa nachádza interakcie medzi aj samotnými bunkami. Ekobiológia, jak som hovorila, vychádza aj z nejakých princípov. Vnímame kožu ako ekosystém, obnovujeme prírodzené mechanizmy, pôsobíme aj na príčiny, nielen na dôsledky, no a vychádzame z biomimetizmu. Tak poďme si rozobrať tieto tri princípy. Biomimetizmus. Biomimetizmus napodobňuje štruktúru, z čoho sa tá koža skladá, ale aj mechanizmus účinku, ktoré v pokožke prebiehajú. Takže my používame biomimetické ingrediencie. To znamená, že sú to molekuly prirodzene prítomné v pokožke. Koža ich pozná. Sú to najčistejšie aktívne látky a iba látky potrebné v potrebnom množstve a tak my zabezpečíme optimálnu toleranciu pre našu pleť. No a aký je biologický účinok? Takže riešime príčiny, nielen tie dôsledky. To znamená, aby ste si to vedeli predstaviť, keď sa vytvorí nejaký flak, nejaká lišej na pleti, tak my samozrejme snažíme sa odstraniť tú lišej, ten flak, ale my riešime aj prečo ten flak na tej pleti vznikol. Imitujeme prírodzené mechanizmy, ktoré sa odohrávajú v našej pokožke, naučíme pokožku obnoviť jej aj ochranné mechanizmy. A tak zabezpečíme ten dlhotrvajúci účinok.
Veľmi dôležité je, aké ingrediencie používame. Takže používame čisté účinné látky, čisté ingrediencie. Čistá účinná látka rovná sa čistá molekula, no a naša minimálna hladina čistoty je tých 80%. Čo sa týka látok, takže látky používame rastlinného pôvodu, minerálneho pôvodu, ale veľmi často aj synteticky vyrobené a biotechnologicky práve kvôli tej čistote. No a meráme určite účinnosť aj dopad týchto látok na pokožku. No či sme biokozmetika, alebo nie sme biokozmetika, určite nie sme. A vlastne pán Jean-Noël Torel napríklad tvrdí, že biológia je set po sebe idúcich chemických procesov. Takže my sa naozaj nevyhneme tej chémii. Tá chémia sa v koži odohráva. Len je dôležité, aké látky, aké účinné látky používame. No a keď si napríklad tak zoberieme výťažok z broskyne, tak toto na tom obrázku sú vlastne všetko účinné látky, ktoré tá broskyňa pozná. No a teraz sa spýtajme otázku, či naša pokožka pozná všetky tieto účinné látky. Tak asi nie. Asi by sme si odpovedali nie, tak práve preto my používame aj chemicky vyrobené látky, ale sú to látky biomimetické, čiže také, ktoré naša pokožka pozná. Takže ekobiológia, vnímajte ju, je to naozaj výnimočnosť. Rešpektujeme životný cyklus bunky, jej mechanizmy, je celkový princíp fungovania. No a chceme, aby bola zdravá pokožka, zdravý jedinec, aj zdravá planéta. No a samozrejme, ako veľká spoločnosť NAOS, chceme ísť vlastne aj tou ochranou nášho životného prostredia, našej planéty. Takže už sa to určite deje a určite evidujete, že napríklad produkty už vám chodia bez tých celofánových obalov, už iba čisto papierových krabičkách. Takisto tie špachtličky, umelohmotné špachtličky už nie sú v tých krabičkách, pretože vlastne tak zachránime 420 000 umelých špachtlí za jeden rok. No a bude sa nám diať aj teraz v budúcom roku to, že budeme mať už náhradné náplne. Takže na dva najpoužívanejšie produkty, krémy, hyaluronic krém a Excellage krém budú už v náhradných náplňach, ale to vás budeme ešte informovať. Tak poďme k metóde. Ako to robíme v Estederme? Takže tie výsledky garantujeme. My sme niekde dole vľavo ako značka Estederm. Učíme vás produkty, nejaké metódy, ošetrenia. Vy ste niekde ako kozmetička, ako lekárnik, vy aplikujete tieto metódy, na dôležitý aj ten zodpovedný klient, aby naozaj tá vernosť a tie výsledky prišli. Zodpovedný preto, pretože nielen, aby ste produkty kupovali, lebo sú veľmi pekné, exkluzívne, elegantné, ale naozaj, aby tie produkty boli aj používané. Tak vtedy ten výsledok naozaj príde. Tak ako to vypadá napríklad, poďme si podať takú situáciu v salóne. Keď príde klientka do salónu, tak čo s ňou? Tak určite v prvom rade je potrebné urobiť nejakú globálnu diagnostiku pleti a vlastne to platí aj u vás v lekárniach. Ja viem, že vy nemáte toľko toho času, naozaj šora ľudí tam čaká a za 5 minút máte poradiť Estederm, ale snažte sa aspoň zo pár otázkami, aby ste správne doporučili, aby ste vedeli viac o tej pleti, že ako ju nastaviť. Takže sú to vlastne otázky, buď máme aj také zákaznícke karty ešte v papierovej forme, ale od toho už celkom upúšťame. Kozmetičky už majú aplikáciu vyrobenú priamo na mieru pre kozmetické salóny naše Estedermové, takže tam si vlastne vedú kartotéku klientiek a vlastne tam si môžu písať informácie, čo použila klientka, akú má pleť, čo potrebuje poriešiť. Možno také prvé dobré informácie aj pre vás, pre lekárnikov, čo by chcela zmeniť na pleti. Tak určite povie to prvé, čo ju trápi. No a potom máme nejakú tú postupnosť, ako pracujeme s tou pleťou. Nevieme riešiť všetky dysfunkcie naraz, ale postupne. Tak veľmi dôležité je, prvé riešime vodu, dehydratáciu pleti, druhé riešime citlivosť pleti, tretiu dysfunkciu riešime až akné mazotok, až potom, keď sú tieto fyziologické dysfunkcie v poriadku, riešime anti-age, čiže vrásky alebo pigmentácie.
Tak podľa otázok, môžete sa tam ešte popýtať napríklad aj kde pracujem. To sú veľmi dobré otázky. Napríklad aj vy v lekárniach často hovoríte, že máte naozaj tú pleť rôznu. Je to doslovne zbláznená pokožka, pretože vy ste v centrách zatvorení bez klímy, bez svetla, bez slnka, bez vzduchu. A vlastne tá pleť naozaj aj sa leskne, aj je citlivá, aj cítite pnutie, ťahanie, čiže tam máte veľa, veľa tých dysfunkcií. Takže preto je dôležité napríklad popýtať sa, kde tá klientka pracuje, alebo zistiť, že pracuje vonku, v exteriéri. Takže znovu už viete nastaviť, kde bude určite potrebná nejaká ochrana tej pleti. Alebo čašničky, tie sú vystavené často oxidačnému stresu, takže dôležité otázka je, kde tá klientka pracuje. Letušky takisto dobre nápoveda. No a potom už riešime tieto dysfunkcie. V salóne kozmetička ide urobiť kabinetné ošetrenie, kde sa ešte môže presvedčiť počas čistenia, či naozaj tá pleť nereaguje, či je to tak, ak sa rozhodla. Následne po ošetrení klientka ešte zostáva a robí sa preskripcia. Preskripciu vlastne robíte aj vy v lekárniach, čiže toto doporučenia na doma. Je to veľmi dôležité. Naozaj tie produkty, to používanie na doma je možno dôležitejšie ako samotné ošetrenie. Sice počas toho ošetrenia sa robí tá masáž, je tam lepšia penetrácia látok, robia sa tam rôzne masky, ale naozaj tie produkty doma trénujú tú pleť a tá pokožka sa rýchlo mení. Vypíšte vždy do tej karty alebo v katalógoch máte preskripčné dvojstránky, trhačky máte k dispozícii. Treba tej klientke zaznačiť a naozaj tá klientka si niekedy nechá prejsť a prípadne sa vám ešte vracia s tou kompletnou starostlivosťou. Niečo si kúpi, niečo si potom následne dokúpi. Takže ja to vždy robím tak, že komplet je vypíšem 12 krokov, tú domácu starostlivosť a už potom len počúvame, čo potrebuje, čo si kúpi a prispôsobujeme sa. No a samozrejme posledné pokračovanie v domácom ošetrení, takže je dôležité, aby tú pleť trénovala doma. Štruktúra značky. Tak čo všetko máme, čo ponúkame v Esthederme? Takže Osmoklin je to čistenie pleti, prevýchova pokožky alebo age prevention, anti-age alebo age correction, intenzívne molekuly, Sun-Care starostlivosť a starostlivosť o telo. To je ten červený produktový rad. Takže tu sú ešte vlastne karty. Je to vlastne tá mapa produktov. Toto je napríklad mapa na prevýchovu fyziologických dysfunkcií. Čiže takéto mapy máte vlastne potom aj v tých trhačkách alebo v tých katalógoch. Jak som spomínala, je tu potrebné zaznačiť kompletnú cestu. Máte tam produkty na čistenie pleti vľavo. Dole počiarov sú dva špeciálne produkty, tá malá kozmetika. To si ešte dneska povieme, vlastne toto celé. No a potom ide bunková voda, následne esencia, na výber z 2 sér, buď proteón alebo celulárny koncentrát. No a už nastavíte tú pleť na starostlivosť podľa toho, čo ideme riešiť. Buď pre výchovu vody, celulár water starostlivosť, alebo Sensi systém, to je to ružové, na citlivosť pleti, alebo zelené mazotok a modrá rada je vlastne tá výživná alebo nutri systém. Zlatý sprej, city sprej a city krém sú špeciálne produkty na adaptáciu pleti do vonka, ale veľmi potrebné. Máme kartu aj na omladenie pleti, znovu čistenie pleti, ktoré si dneska prejdeme. Niečo sa vyberie na čistenie pokožky, bunková voda hlavne po čistení, esencia ako doplnok, vrstvenie. No a na výber už máme z 3 anti-ageových sér, buď Age Proteom, alebo Eve Serum, alebo Derm Repair Serum. No a potom nastavíme tú pleť na nejakú radu, jednak podľa veku, alebo kľudne tá 70-ročná dáma môže prejsť komplet celou radou počas toho roka. Či ten produkt pre 20-ročných, 30-ročných, nemusíme hneď ísť len na ten zlatý rad, ale naozaj každý ten rad, ten produktový rad v tom anti-age nám niečo urobí na tej ceste omladenia. Takže prvý produkt je Radiance. Je to na také prvé známky starnutia, detox, rozjasnenie, tam mladistvo z pleti, ale tento krémik, je tam jeden krém, už končí, sa dopredáva.
Potom je Active Repair po tej 30-ke. Táto Reparová rada nám bude riešiť práve hrúbku pleti. Pretože stárnutí nám pokožka stenšuje každých 10 rokov o 6%. Lift Repair po 35-ke a už ideme riešiť kontúry tváre, spádanie pokožky na tvári. Po 40-ke Exceláž, to je globálne omladenie, kde riešime hustotu, pevnosť, výživu, lesk, naozaj všetko, čo tá zrelá pleť aj po menopauze potrebuje. Je to rád vhodný aj pre mužov. No a do anti-ageu zaraďujeme aj posledný rád ST White, práve na tú mladistvosť, na tú priehľadnosť a na rozjasnenie pleti, ale samozrejme aj depigmentovanie. Potom máme aj intenzívnu starostlivosť. To sú modré produkty, ktoré prepájame krásne aj po estetických procedúrach. Máme tu kyselinu hyaluronovú, hyaluronik, vitamíne na druhu, propolis plus na akné, AHA-peel, chemický peeling, ktorá začína obdobie, spirulína, detoxikačná riasa, výborná na jar, na jeseň, retinol, znovu začína sezóna na hĺbkové omladenie, na vitamín C, na rozjasnenie aj na pigmentácie pleti. No a každú tú molekulu vieme nastaviť po estetických procedúrach. Takže napríklad po výplňach, po kyseline hyaluronovej botoxe môžeme nastaviť hyaluronik. Po frakčnom lézri na omladenie vitamín E na druhu a po zjazvení retinol. Na lézer na hyperpigmentácie vitamín C. Mezoterapiu krásne prepájame so spirulinou. Lézer na akné, vitamín E na druhu. LED na akné, modré svetlo s propolisom. No a chemický peeling s apilom alebo s retinolom, s nejakým odstupom. Takže máme riešenie, naozaj ten efekt len predĺžime a tá klientka sa musí starať aj po takýchto estetických procedúrach. No a máme geografiu aj na letné produkty. Tu je to rozdelené, vidíte, oranžové produkty, biele produkty, je s modrými, s hnedými. Prvý produkt je úplne prípravný produkt, nemá slniečka, čiže nechráni. Je to produkt, ktorý nám pripravuje pokožku celkové na slnko, na žiarenie, na sezónu. Bronze Impulse. Následne sú tvárové oranžové produkty, určite už s Age Proteom sérom. Telové oranžové produkty, ktoré nám krásne vlastne podporujú opálenie a sublimation je produkt znovu bez slniečok nechráni, ale nám zintenzívňuje ešte opálenie a vyživuje suchú pleť. Biele produkty, už je to trošku nemocnica, máme tam Photo Reverse produkt, to je hero produkt na pigmentácie práve na slnku. Sun Intolerance produkt získava každým rokom ocenenie, pretože má krásne výsledky práve na pleť, ktorá netoleruje slnko, má rôzne problémy a hlavne alergiu na slnko. No a jak som spomínala, modré produkty, ktoré aj predĺžujú opálenie, ale upokojujú a tmavohnedé produkty, to je samoupalovanie. Tam dochádza teraz trošku zmene, máme tam novinku, je tam už iba jeden krém, aj na tvár, aj na telo, plus púdrenka. No a telové produkty sú rozdelené na exfoliáciu, čiže peeling, čistenie pokožky aj na tele, hydratácia výživa, máme celulárny krém a celulárny olej, doplňajú nám lipidy, spevňujúce produkty, červené mliečko hydratačné, ale zároveň spevňuje, výživný balzám na extra suchú pleť, ale zároveň spevňuje pokožku a Bast Shaping Cream je balzám na poprsie, ktorý sa už dopredáva. Na zoštihlenie Morpho Fitness je to sérum na telo, na problematické partie v kombinácii s Glaucin krémom, ktorý nám intenzívne rieši tuk. No a potom máme ešte Glaucin sérum, ktorý nám odvodňuje pokožku a posledný produkt je Absolute Firming Contouring Body Care. Je to multifunkčný krém, rieši aj tukovú celulitidu, aj vodu a aj spevnenie. Je to taký multifunkčný udržiavací krém počas celého roka. Koncept starostlivosti, ako pozostáva, tak určite, jak som už hovorila, z kozmetických ošetrení, ale aj z produktov na doma. Vyrovnávajú nám presne tie potreby pokožky v čase, v nejakom prostredí a naozaj tá koža dostáva tú svoju mladistvosť a dlhodobú krásu. A veľmi dôležité je striedať
Tých produktov máme veľa. Sú biele produkty na prevenciu starnutia, strieborné zlaté produkty na korekciu starnutia, modré produkty intenzívne, dvojmesačná kúra ideálne aj po tých estetických procedúrach, ale veľmi dôležité striedať. No a ešte nekombinovať, čiže nemiešajte modré sérum s bielým krémom, strieborné sérum s modrým krémom, ale naozaj jednotlivé po tých radách, po cykle bunky pracujeme a doporučujeme produkty. Tak tu je to farebné kolečko obľúbené, tak poďme si ho ešte raz zopakovať, ako budeme doporučovať, ako budeme prepájať tie jednotlivé rady. Tak ja vám to poviem aj na tých príkladoch. Takže máme fyziologické dysfunkcie pleti spojené s kožnou štruktúrou. Jak som spomínala, keď máme pleť dehydratovanú, má akné, mazotok, citlivú. Takže príde klientka a povie vám, že sa o seba nejak nestará, umýva sa čistou vodou, nakrémuje sa, keď ju napadne, tak určite nastavíme na intenzív hyaluronik. Zavlažíme pokožku, dostaneme do pleti vodu, ale my tú vodu tam potrebujeme aj udržať čo najdlhšie, aby nám správne cirkulovala, aby nám vlastne zabezpečila tú optimálnu hydratáciu a to sa stará Cellular Water, starostlivosť. Príde klientka, ktorá má akné, aj 3. stupeň akné, máme naozaj krásne výsledky, nastavíme na Propolis plus. Je to liek, je to SOS na akné, ale potrebujeme aj prevýchovať s Pure systémom mazové žľazy, aby správne pracovali. Máme klientku, ktorá má žilky popraskané, rosaceu, kuperózu, reaktívnu pleť, štípejú pleť, pálijú pleť. Nastavíme ju na vitamíne na druhu, ale potrebujeme aj popracovať s tou citlivosťou, so Sensi systémom, aby tá pleť už nebola tak citlivá, aby sa posunuli hranice citlivosti. No a máme aj Repair technológiu. A Repair, všade máme Repair, to je naozaj tá mladistvosť, tá mladosť tej pokožky v estoderme. Krásne vieme prepájať spirulinu, napríklad aj s Lift Repairom. Naozaj ten kolagén začne pracovať, fibroblasty začínajú pracovať, začínajú tvoriť kolagén, ale prírodzenou cestou. Na čo sa týka chronologických dysfunkcií, sú spojené so starnutím, ak som spomínala, je to dané vekom, tak Radiance po tej 20-ke, ale už sa dopredáva, Active Repair po 30-ke, ideme riešiť hrúbku pleti, ideme riešiť už to starnutie. Lift Repair po 35-ke, liftingovať pleť, prepojenie napríklad so spirulinou. Exceláž prepájame s retinolom a Estevite pekne prepájame s vitamínom C. Ahapil komukoľvek v zimnom období na obnovu pleti. Nutrisystem výživu prevýchovať nevieme. Výživu dodávame suchej pleti práve teraz v zimnom období ideálne. No a City Cream, City Protect, jak som hovorila, sú produkty, ktoré nám adaptujú pleť do vonka, chránia nám pokožku pred oxidačným stresom. Aké sú kroky v tej domácej starostlivosti? Takže prvé, čo budeme riešiť, je práve tá príprava alebo čistenie pokožky. V druhom kroku ideme boostovať pleť s našou bunkovou vodou obrovskou energiou. V treťom kroku je už samotná starostlivosť, sérum, krém, očný krém. No a v štvrtom kroku budeme chrániť pokožku, adaptovať pleť do vonka.
Tak poďme si ešte trošku zhrnúť aj ošetrenia, keďže máme tu aj pani kozmetičky. Takže, ale pre vás do lekárne je to podľa mňa zaujímavá informácia. Takže máme 11 tvárových ošetrení, ponúkame 4 telové ošetrenia, 2 sunspa ošetrenia, no a máme aj doplnkové, jedno ošetrenie očí a jedno ošetrenie rúk. Čo sa týka tých ošetrení, takže keď je tu Marcelka, takže ty asi vieš, ale aspoň si prebehníme. Prvé ošetrenie, Discovery ošetrenie, je to také prvé kontaktné alebo také objavenie estedermu. Je to 30-minútové ošetrenie, kde sa robí čistenie pleti. Aplikuje sa bunková voda s proteomom a robia sa proteodermické techniky. Aplikuje sa druhýkrát bunková voda. No a na záver sa dáva celulárny krém, skrátené proteodermické techniky a zlatý sprej. Potom sú základné ošetrenia, ktorými kozmetička začína pracovať. Sú to oxy ošetrenia. Sem patrí oxyhydra ošetrenie, kde ideme pracovať s vodou, s hydratáciou pleti. Oxynergy ošetrenia so spirulínou na energiu pre pleť. Oxypurity ošetrenia, aknózna pokožka s propolisom. No a pripravuje sa oxysenzi ošetrenie a oxynutri ošetrenie. Intenzívne ošetrenia zaradíme tiež medzi základné ošetrenia a práve teraz začína sezóna, sú to multiple ošetrenia. Je to veľmi pekné ošetrenie s veľkým efektom na pleti. Ideálne 3 sedenia po sebe, každé 2 týždne, kde naozaj tá pleť sa rýchlo mení, sa obnovuje. Robí sa tu multizónový peeling podľa toho, čo tá pleť potrebuje. Kozmetička spraví čistenie, pozrie sa na pleť a vidí, kde bude aký peelingový gel dávať. Máme tam peelingový gel na omladenie, na rozjasnenie, aj na problematickú pleť, na čistenie. Následne sa robí zlupujúca maska, po ktorú sa dávajú ingrediencie znovu podľa toho, čo tá pleť potrebuje. Buď kyselina hyaluronová, vitamín C alebo propolis. Aplikuje sa peptidový gel, ktorý jednak aj omladzuje, ale teda je to aj základ na tú zlupujúcu masku s aktivačným tonikom a pekne sa vlastne obnoví pokožka. No a máme aj anti-ageové ošetrenia a jak som spomínala, naozaj každým tým ošetrením tá zrelá pokožka môže prejsť, pretože každé ošetrenie nám niečo v tej pleti robí. ST filler nám dáva tú výplň, tú hrúbku a opravuje aj to, čo sa už vekom poškodilo. Je to ošetrenie práve s Active Reparom, kde sa robia aj vyhľadzujúce techniky vďaka peptidom, kryomodelačná maska. ST Lift ošetrenie už patrí medzi topkové ošetrenia, exkluzívne ošetrenia, alebo teda Lift Repair produktami. Znovu sa tu robí kryomáska aj s liftovými náplasťami, no a špeciálne liftingové techniky alebo manuálny lifting. Pracujeme tu so svalmi ako v posilovni, kde najskôr rozcvičíme daný sval, potom s ním zacvičíme, uvoľníme, plus intraorálne techniky s rukavičkami v puse, kde znovu ideme holisticky do tej pleti, do tej pokožky a jak sa uvoľnia tie svaly na tvári, tak aj ten lifting kože je potom veľmi pekný. Naozaj veľmi pekné, efektívne ošetrenie. No a medzi topkové ošetrenie znovu patrí exceláž ošetrenie. Je to naozaj už komplexné ošetrenie na omladenie pleti s exceláž produktami, kde sa robí niekoľko masáží. Na začiatku sa môže urobiť diagnostika pleti alebo aj svetla. Vlastne to svetlom zistilo sa, že vlastne naša koža dokáže vnímať spektrum svetla a podľa toho si vlastne klientka môže nastaviť podsvietenie kabíny, aby tá klientka bola presne v tom relaxe, ako potrebuje, ako je nastavená v ten deň. Následne sa robí čistenie pleti so špeciálnym aj produktom exceláž, exfoliačným krémom v oleji. A potom sa robia aj masáž s 2 štecami, robí sa krásna remodelačná liftingová masáž 10-minútová s kameliovým olejom. No a následne sa robí exodynamická maska, veľmi efektívna. Je to vlastne maska taká jemnučká sádra, pod ktorú sa aplikujú exceláž produkty na lepšiu penetráciu účinku. Následne počas tej masky sa robí napríklad aj osmoklin na rukách, takže ideme tak komplexne znovu holisticky do tej pleti, do tej kože.
No a máme k dispozícii aj ST Deluxe ošetrenie. Je to takisto luxusné, exkluzívne ošetrenie, kratšie za 1 hodinku. Je to ošetrenie s Excel až produktami, ale hlavne pre dámy, také biznismenky alebo rýchle dámy, ktoré potrebujú rýchle, ale zároveň luxusné ošetrenie. Tak poďme si ešte trošku povedať ku koži, rozobrať si vlastne, čo všetko máme v epiderme, v derme. Možno to už aj poznáte, takže prvé vidíte na obrázku epidermu s bazálnou zvlnenou vrstvou a dole tá modrá časť je už derma. Takže bazálna zvlnená vrstva, to je vlastne tá jednotka, dermoepidermálne spojenie, oddeluje nám vlastne epidermu od dermy. Čím je viac zvlnená, tak tým tá pokožka je mladšia. Čím sa nám viacej uvoľňuje, tak tá pokožka stárne. Vidíte tam bunky, keratinocyty smerom nahor, strácajú svoje jadro, organely, na vrchu vidíme korneocyty, ktoré sú už sploštené, odumreté bunky, ktoré sa nám desklamujú, olupujú. Na samom povrchu máme hydrolipidický film, to je tá peťka. Takisto vidíte bunku melanocit. Melanocit je dole na bazálnej vrstve, vyzerá ako ruka. Melanocid je bunka, ktorá tvorí melanín, melanozómoch a dendritmi je vysielaný melanín ku keratinocitom. Jeden melanocid napríklad nám komunikuje s 36 keratinocitmi a my pekne pigmentujeme. Langerhansové bunky, to sú tá sedmička, sú to bunky imunity. Akvaporinové kanáliky, vidíte 8, to je vlastne, sú to kanáliky, proteíny, ktoré nám ľahko prenášajú vodu. My znovu sme tvorcovia aj takéhoto patentu, vieme našimi produktami syntetizovať práve tieto akvaporiny. No a ešte sú dôležité NMFS faktory, sú to prirodzené hydratačné faktory. Môže tam patriť urea, kyselina mliečna, PCA sol, glukóza, glycerol. Sú to všetko vlastne zložky, ktoré hydratujú kožu a prirodzene sa v koži nachádzajú. No a VGF je to vlastne krvné cievy, alebo teda sú zodpovedné tento faktor je zodpovedný za hojenie. V derme sa nachádzajú fibroblasty, sú toto fialové čiastočky, čo vidíte. Tie nám tvoria glikozaminoglikany, hyaluronovú kyselinu, kolágen, elastín, fibronektín. Sú to všetko zložky, ktoré nám práve pracujú s tým starnutím. Sú dôležité pre starnutie, alebo teda omladenie pleti. Ďalej sa tam nachádzajú aj krvné cievy, nervové vlákna a zelené čiastočky sú matrix metaloproteinázy. To sú enzymy, ktoré majú úlohu vystrihnúť nejaké poškodené tkanivo a nahradiť novým, ale práve nám vystrihuje aj kolagén poškodený starnutím. No a dole je ešte hypoderma, je to podkožné tkanivo, kde sa nachádzajú nervy, krvné lymfatické cievy a hlavne tukové bunky, adipocity, aj samozrejme vlasové cibulky. Adipocity dokážu naberať na svojom objeme. V prípade obezity alebo celulitidy tá hrúbka môže byť 0,5 až 30 cm a to je už naozaj tá obezita. Tak, poďme k vode. Takže voda
jak som spomínala, je základom každej kozmetiky. Voda v všeobecnosti je základ života. 70% vody máme napríklad v planéte alebo na planéte, 70% vody máme v každej bunke, 70% vody máme v ľudskom tele a 70% vody máme aj v každom našom, dokonca celulárnej vody máme v každom našom produkte v estederme. Voda je veľmi jednoduchá, ale zároveň je veľmi komplexná. Jedna molekula ľudského tela je obklopená 5 molekulami vody. My máme niekoľko skupenstiev, máme kvapalné, pevné, plynné, dokonca tvrdíme, že aj fyziologické, to je to bunkové. Je základom vzniku života, či ľudského tela, rastlín alebo živočíchov. Dáva nám tú mladistvosť, tú mladosť po kožke. No a vlastne pred narodím to telo je tvorené len z vody a vlastne tým starnutím tej vody je menej a menej. Takže toto chceme zastaviť. Bunková voda, celulárna voda nie je len obyčajná voda. Je to naša voda, patentová technológia a keď vidíte tam tú značku Eucellular, tak to je vlastne značka tohto nášho patentu. Je to na každom produkte. No a naozaj táto bunková voda je toto najlepšie, čo máme a je silnejšia, ako si len dokážeme predstaviť. Tak poďme si ju trošku rozobrať, tú našu celulárnu bunkovú vodu. Takže je 100% biomimetická. Dneska sme si už o tom hovorili, aké sú to biomimetické látky, čiže identická s medzibunkovou tekutinou, naozaj sa podobá vode, ktorú bežne máme v našich bunkách. Jeden pán profesor, hydrologický inžinier Vincent Louis Claude, francúzsky, vymyslel takýto trojuholník a on chcel nájsť rovnováhu v zdravom živom organizme. No a presne sú tam nejaké hodnoty na tých vrcholoch trojuholníka. Je tam redox potenciál, pH a odolnosť, to sú vlastne minerálne soly. No a vlastne presne naša bunková voda zodpoveda týmto hodnotám. To sú tie červené hodnoty. Čiže redox potenciál je v 16, je v rozmedzi. pH, bunková voda má 6. Napríklad pH slín, ľudských slín je 6,5, krvi je 7,2, čiže znovu sa podobá tým našim prirodzeným tekutinám. No a odolnosť rovná sa 130. Čiže tých minerálnych látok presne obsahuje toľko, koľko potrebuje naša pokožka. Čo sa týka redox potenciálu, to znamená, že je silným antioxidantom. Ona vychytáva 3 reaktívne molekuly, aj kyslík, uhlík, aj dusík. Takže pomáha k tomu, aby nedochádzalo k zmenám, k zmene bunkovej membrány, aby bola odolnejšia naša bunka, aby nedošlo k zmene aj DNA, aby sa nám nerozkladali proteíny, nerozkladala kyselina hyaluronová, nezmenila sa extracelulárna matrix, čiže aby sme stárli pomalšie. No a má vysokú afinitu. Afinitu s pokožkou, súvisí to s dopadom kvapky na našu kožu. Čiže nám podporuje lepšie penetrovanie účinných látok. No aj veľký rozdiel, alebo túto celulárnu vodu častokrát porovnávajú s termálnymi vodami, s demineralizovanými vodami. Takže je tam veľký rozdiel. Demineralizovaná voda je hypotonické prostredie. Keď si predstavíme čerešňu a veľa prší, tak tá čerešňa naberá svoj objem a môže prasknúť. Takže na pleti u klientky sa niečo bude diať, určite nejaký nekomfort, nejaké pnutie. Takisto to platí aj s termálnou vodou. Termálne vody sú výborné, ale do určitého času, ani veľa, ale samozrejme ani málo. Ale keď je veľa tej termálnej vody, tak je tam vlastne hypertonické prostredie a dochádza k procesu difúzie, čiže koncentrované prostredie minerálnych solí termálnej vody
nám vyťahuje ešte minerály z bunky a bunka sa zmršťuje, sa stiahne. Znovu tá klientka cíti nejaký nekomfort. Ale celulárna voda je izotonické prostredie a tá bunka si tam pláva, ona to prostredie pozná a je to jej optimálne prostredie a ešte naberá energiu. O bunkovej vode môžete povedať, že to je živá voda, už niečo také svoje, keď si nájdete nejaké slová, ktoré vysvetlíte klientke koncovej, pretože naozaj dáva 88% životaschopnosť našim bunkám v porovnaní s kultivačným médiom. Alebo mŕtvá voda, to je destilovaná voda, takže tam je 0% život. Termálna voda poskytuje 8,5% životaschopnosť. Tu na obrázku vidíte vo štvorci patentovú technológiu. Toto je patent, ktorý je obsiahnutý v každom produkte. Máme tam samozrejme minerálne soli, horčík, dráslík, vápnik, sodík, chlór, bikarbonát a každý ten minerál niečo robí pre bunku, nejakú úlohu. Horčík podporuje delenie, metabolizmus. Dráslík zabraňuje inhibícii vody z pokožky. Vápnik ako vajíčko chráni kožnú bariéru. NaCl, fyziologické roztoky. Bikarbonát nám pomáha prenášať napríklad kyslík. No a plus silné antioxidačné látky. L-karnozín, kyselina citronová, hypotaurín a hypotaurín je zdrojom ATP a to je tá energia. Plus sprejová forma, tá strieborná flaštička, obsahuje ešte kyselinu hyaluronovú s nízkomolekulárnou hmotnosťou, čiže nám krásne hlboko penetruje. Jak som spomínala, my máme 100% účinné látky v každom produkte vďaka patentu, ktorý tvorí 70% produktu. No a určite nám udržuje aj mikrobióm, pracuje nám s prvým ochranným štítom, chráni proti patogénom, posilňuje kožnú bariéru a reguluje imunitu, či podieľa sa na prírodzenej obrany schopnosti našej pleti voči vonkajším agresiám. Tak už niečo také naozaj jednoduché, nejaké slova treba si nájsť. Je to aktívna voda, živá voda, podobá sa vode v našich bunkách, reprodukuje vlastnosti vody, ktorá sa bežne vyskytuje v koži. Udržiava mladistvo, spomaluje starnutie, je silným antioxidantom, nachádza sa v každom produkte, pomáha, zvyšuje účinnosť našich produktov a je zdrojom hlavne vitality a energie. Keď ju aplikujeme, tak po čistení. Po čistení má najlepší efekt, najhlbšie penetruje, ale kľudne kedykoľvek počas dňa zafixuje make-up, do lietadla, počas cvičenia, kto pracuje s modrým žiarením. Tá hviezdička znamená, keď sa dá do chladu, tak ešte lepšie podporí mikrocirkuláciu, ale nemusí byť v chladničke. Počas ošetrení sa niekedy aplikuje 3-4 krát, takže naozaj non-stop. Takže poďme si povedať o našom obrovskom vedeckom objave H-proteom sére. Takže práve vstup do novej vedeckej éry nám prináša tento veľký prelomový objav 40-ročného výskumu. Je to objav pána profesora Miroslava Radmana. Tak kto je zase zodpovedný za vznik H-proteom séra? Sú to títo dvaja páni. Je to aj zakladateľ samozrejme spoločnosti NAOS, pán Torel a pán profesor Miroslav Radman. On je francúzsko-chorvátsky genetik, biológ s celosvetovou reputáciou, ašpiráciou dokonca na Nobelovú cenu vďaka tomuto objavu.
On sa zaoberá práve s chorobami spojenými so starnutím, Alzheimer, Parkinson alebo cukrovka. Venuje sa aj bunkovej regenerácii a dlhovekosti. No a vlastne on bol inšpirovaný extrémofilnými organizmami. Sú to organizmy dlhovekosti, takmer nesmrteľné mikroorganizmy, pretože prežívajú extrémne dávky radiácie, UV žiarenia, výkyvy pH, dehydratáciu a dokonca výkyvy alebo vysokej, veľmi extra nízke teploty, ale prežívajú vďaka ich špecifickému ochrannému mechanizmu. Ten príbeh začal už počas druhej svetovej vojny. Vlastne jeden americký vojak si otváral konzervu s mesom a tá konzerva bola pokazená. Bolo to divné, pretože práve vtedy sa konzervovalo radioaktívnym žiarením, takže odobrala sa vzorka do laboratórií, kde sa znovu ožarilo to mäso vlastne radioaktívnym žiarením a znovu začali tieto procesy baktérie. Takže bolo to divné a zistilo sa to, že tam sú baktérie prítomné, ktoré patria medzi extrémofilné baktérie. Ich DNA sa rozsypalo vďaka radioaktívnemu žiareniu, ale po nejakých 2-3 hodinách znovu začali fungovať tieto baktérie, znovu pracovali. Takže síce to DNA sa poškodí, rozsype, ale je opravené to DNA neoxidovateľnými reparačnými proteínami. Čiže práve táto dlhovekosť nie je zakodovaná v našom DNA, ale ochrane proteómu. A to je vlastne súbor všetkých proteínov a toto je vlastne kľúč k našej dlhovekosti aj vitalite. Pokiaľ bude funkčný proteóm, tak všetko v bunke sa môže opraviť, dokonca aj poškodené DNA. No laboratory. Is beautiful, but what one can do in the laboratory. No, nejak sa nám zasekla prezentácia. Tak ešte raz skúsim vám spustiť prezentáciu. Takže ešte raz to dáme na video. Sa ospravedlňujem, neviem, nejak sa nám to zaseklo. Radšej. Dobre, mali by ste vidieť. Marcelka, potvrdíš mi prosím, či vidíš ešte raz prezentáciu? Vidím to, jak jsi měla tu prezentaci psanou. Jak kde máš modrý štvereček. Áno, áno. Pokiaľ bude funkčný proteóm. Dobre, tak ideme na video. Áno. Ešte musím dať zdieľať zvuk pre istotu. A dobre, je. OK.
No laboratory is beautiful, but what one can do in the laboratory can be beautiful. I'm Miroslav Radman, professor of cell biology and genetics at the University of Paris, and also the founder of the Mediterranean Institute for Life Sciences in Split, where I was born. My interest switched to the limits of life, to look for the freaks of nature which are resistant to death. And the champions are some bacteria and even some animals that can survive doses of radiation that are 1,000, 2,000 times higher than doses that would kill our own cells. Clearly, the mechanism of resistance to radiation and to dehydration is not the protection of genes. No, its DNA is equally broken as the DNA of any other bacterium or of our own cells. What is protected is not DNA, it's proteins. Genes are important because without genes you cannot make proteins, and proteins can do all the work. Bad proteins make bad DNA, and bad DNA means a lot of mutations and cancer and similar stuff. Cell suicide. How could we use this knowledge in order to avoid diseases and live longer? Tak, poďme si trošku rozobrať, čo je to vlastne ten proteóm. Takže videli ste vlastne video pána profesora. Takže proteóm sú to vlastne všetky naše proteíny v našom tele. Či sú to enzymy, hormóny, pigmenty, hemoglobín, inzulín, ale hlavne kolagén, elastín, fibronektín z toho pohľadu kože. Sú to vykonávateľia všetkých esenciálnych životných funkcií. To slovo pochádza z gréckeho slova protos, čo znamená potrebný, esenciálny alebo prvotný. No a proteíny sú druhým najväčším komponentom nášho ľudského tela práve po vode. Voda je najväčší prvý komponent. No a tento proteóm samozrejme môže byť poškodený. Môže byť poškodený procesom karbonylácie. No a znovu sme pri oxidačnom strese. Čiže vplyvom voľných radikálov sa nám mení štruktúra, dôležitá 3D štruktúra proteínu a zároveň aj jeho funkcia. Čiže nastávajú zmeny, ktoré sú nevratné vplyvom karbonylácie a tak sa môže formovať toxický agregát v bunke a to urýchľuje vlastne starnutie pleti. Čiže vlastne tou hlavnou príčinou zmeny proteómu je karbonylácia a to je vlastne to samotné starnutie. Čo sa nám deje v pokožke? Tak dochádza k dehydratácii vplyvom karbonylácie. Mení sa rohová vrstva, bunky menej súdržia a voda rýchlo uniká von. V epiderme sa zhoršuje priepustnosť svetla, je zlý dopad svetla a stráca sa jas, rovnomerné zafarbenie pleti. V derme sa stráca extracelulárna matrix, tá pevnosť, tá hutnosť, tá madrac toho mladenia. Tvoria sa vrásky, stráca sa hustota, pevnosť. Čiže všetky vlastne známky starnutia, tých 5 hlavných známok. Avšak my máme riešenie a existujú šaperóny a sú to vlastne stresové alebo ochranné proteíny. Sú to takí bodyguardi kožnej mladosti. V bežných podmienkach bazálnej expresie tieto šaperóny nám vlastne správne rozbalujú a zbalujú do tej správnej formy proteíny, ktoré sú poškodené, do tej 3D štruktúry, aby ten proteín bol funkčný. Avšak pri zvýšenom strese sa zvyšuje aj ich expresia a tak začínajú napravovať vlastne proteíny, jak som spomínala, rozbalujú, zbalujú, chránia pred oxidáciou, karbonyláciou.
Čiže vlastne šaperóny chránia proteóm a robia proteíny neoxidovateľnými. Takéto šaperóny napríklad poznáme aj Hitchcock proteíny, ktoré sa aktivujú počas spálenia na slnku. Aktivujú sa v reakcii na zápal a pokožka začína nám prirodzene rýchlejšie regenerovať. Zvýšenou expresiou týchto šaperónov vplyvom teploty zvyšuje sa ochrana pred popáleninami a tak zvyšuje sa regenerácia organizmu. No a dôležité vlastne je pre šaperóny aj bunková voda. Bunkovú vodu práve aplikujeme napríklad v kozmetickom ošetrení 2-krát. V domácom ošetrení stačí hlavne pred H proteómom. A prečo to tak je? Pretože vidíte na obrázku, tam je jeden šaperón, ktorý je inaktívny. Šaperón vplyvom stresu, napríklad UV žiarením, začína byť aktívny. Vytvára sa šaperón substrát s nejakým nezbaleným proteínom, nejakým poškodeným proteínom. On ho rozbálí, správne zbálí do tej 3D štruktúry, aby fungoval a uvoľňuje funkčný proteóm a nedochádza k tvorbe agregátu. Takže naša bunková voda obsahuje ATP, som vám dneska rozprávala, je zdrojom energie, ATPčko. A vlastne toto ATP je veľmi dôležité, potrebné práve na to správne zbalovanie a rozbalovanie pre ten šaperón. Takže bunková voda pomáha lepšiemu zbáleniu proteínu, čiže k tomu správnemu fungovaniu proteínu. Takže my prinášame prvú prelomovú vedeckú inováciu, prvú šaperónovú antioxidačnú molekulu dlhovekosti. Je to molekula, ktorá sa vyvíjala niekoľko miliard rokov a je to naozaj nová generácia účinných látok. Je to nové vnímanie starnutia. Takže H-proteóm, patentovaná biotechnológia, prvá molekula dlhovekosti. Extrahovali sme účinné látky, 6 rôznych fóriem bakterioruberínov, sú to červené pigmenty. Z baktérií je Arthrobacter agilis zo snehovej vločky. Tieto účinné látky majú vysokú afinitu k proteínom a vykazujú vysokú šaperónovú aktivitu, vysokú antioxidačnú ochranu. Takže naozaj vedecký objav vo vede o starnutí zistil a tvrdí, že oxidačné poškodenie proteómu je hlavnou príčinou starnutia našej pleti. Takže ako NAOS, spoločnosť NAOS vlastníme prvý exkluzívnu licenciu od pána profesora Radmana, H-proteóm, patentovanú biotechnológiu, prvá antioxidačná šaperónová molekula na svete. Táto molekula chráni našu pleť, chráni naše proteíny dvomi účinkami. Šaperónovým účinkom, to je ako keby fyzikálny štít. Je to tá priama ochrana štruktúry 3D štruktúry proteínu, tým pádom správnej funkcii proteínu a tak prispievame k odolnosti proti zničeniu. Ale budeme chrániť aj s antioxidačným účinkom a to je ten biochemický štít. Až 100-krát silnejším antioxidačným účinkom pôsobí práve táto technológia H-proteómu. Chráni 100-krát viac ako tie najsilnejšie antioxidanty, ktoré poznáme. Vitamín E, vitamín C, koenzym Q10 napríklad. Takže vnímajme, že je to sérum novej generácie, dlhovekosti. Klinické testy preukázali viditeľné účinky práve na 5 známkach starnutia. Pleť má menej vrások, viac hustoty, pevnosti, rozjasnenejšia pleť a vyrovnaný tón pleti, čo naozaj potvrdzujem aj ja s našimi skúsenosťami. Tak štúdie sa robili určite, takže klinická štúdia napríklad sa robila na polovici tváre, 6 mesiacov, kde sa dával na polovicu tváre neutrálny krém, na druhú polovicu tváre neutrálny krém aj so H-proteóm sérom. Na 55 dobrovoľníkoch vo veku, v zrelom veku 42-65 rokov. Mali stresujúci životný štýl, mali teda tie známky starnutia, únavy, mali aj pigmentácie a sérum aplikovali, alebo teda produkty aplikovali 2-krát denne. Tak keby sme dali týchto 5 známok starnutia do jedného indexu,
tak sa potvrdilo, že s H-proteom sérom tá pleť starne dvakrát pomalšie, minus 55%. Takže potvrdil sa, že tá pleť bola viac rozjasnená. Vidíte aj na obrázku po tých 6 mesiacoch. Takisto rovnomernejší tón pleti, tie pigmentácie sa redukovali po 6 mesiacoch. Hlboké vrásky, čo už naozaj čo povedať. A takisto aj béjarik okolo očí. Ako doporučiť H-proteom v tej domácej starostlivosti? Takže ideálne ako denné sérum, keďže to bodyguard kožnej mladosti, chráni nám pred oxidačným stresom, ale nezabúdajme na noc doporučovať ďalšie ostatné séra, ktoré sú veľmi dôležité. H-proteom môžeme doporučiť komukoľvek po 25-ke ako celoročnú starostlivosť. Tí, ktorí hľadajú prevenciu starnutia, ale aj ktorí chcú korigovať už starnutie, ktorí majú aj citlivú pokožku, pre mužov, pre ženy, naozaj komukoľvek. Výborná kombinácia s našimi Sanker produktami. Takže H-proteom plus Photoreverse, Photoregu, Sun Intolerance, Bronze Repair a na noc v tom prípade ďalšie séra s ďalšou starostlivosťou. Ako sa používa? Jedna flaštička, záleží ako často teda klientka aplikuje. Keď jedenkrát denne vydrží na 2 mesiace, keď dvakrát denne vydrží na 1 mesiac približne. Dávkuje sa 5 kvápiek, odšrobuje sa pipetka, tá pipetka sa automaticky sama napúšťa, naplňa. Vystrčí sa vlastne na tej pipetke ten vrchnáčik, aplikujeme 5 kvapiek a znovu zašrobujeme. Pipetka samovolne zase zapadne, len musíme počúvať, aby naozaj nám zapadla. Počas aplikácie môžeme doporučiť klientka na doma aj takú malú masáž. Vlastne tým podporíme lepšiu vstrebateľnosť a lepšiu účinnosť a proteodermické techniky aj v kozmetickom ošetrení naozaj nám pracujú s tvarom svalu. Sú to hlboké, intenzívne tlaky na jednotlivé svaly na tvári. Takže v prvom kroku robíme otváranie očí. Aplikujeme tlaky od obočia smerom k vlasovej línii ku spánkom. V druhom kroku budeme robiť lifting na tvári. Pod očnicovým oblúkom, od kontúr tváre, teda od konca piert na tvári a kontúry tváre. No a v treťom kroku robíme spevnenie krku. Môžeme si pozrieť také video. Takže aplikujeme 5 dávok séra, 5 kvapiek. Aplikujeme na tvár, na krk aj na dokoľ. Takže prvý krok. Naozaj tlakom vyťahujeme od obočia smerom k vlasovej línii ku spánkom. V kroku lifting cez očnicový oblúk, kústiky pier až ku spánkom. Kontúry takisto vyťahujeme až ku spánkom. Na spevnenie krku. Položíme si vlastne dláne, prsty, spájame na zátilku a vyťahujeme krk smerom dozadu.
Tak, takže toľko Gage proteomu. Naozaj je veľmi dôležité, aby sme nezabudali na tie ostatné rady, na ostatné séra, pretože sa vzájomne krásne doplňajú. H-proteom chráni daný proteín, ale ďalšie séra nám pomáhajú syntetizovať, tvoriť, pracujú s danými proteínmi. Takže ten výsledok je potom toho omladenia veľmi pekný na tej pleti. Tak a poďme ešte na rad osmoklín. Takže osmoklín je to naše fyziologické čistenie pokožky. Je to čistenie v osmoze, čiže čo vyčistíme, späť sa nedostáva. No a veľmi dôležitá znova rovnováha. Takže budeme tvoriť rovnováhu našim osmoklín čistením pleti. Takže komplet, celý rad osmoklín znovu obsahuje patentovú technológiu. Je to Skin Balance System patent. Budeme znovu vytvárať rovnováhu na našej pleti, v našom prvom ochrannom štíte, v našom mikrobiome. Takže budeme aktivovať prirodzený obranný systém vďaka extraktu z boldovníka. Vidíte tú rastlinku, kde syntetizuje táto rastlina beta-defenzívy, prírodné antiseptické látky. Tie nám budú eliminovať nežiaduce baktérie, nežiaducu mikroflóru. Ale zároveň budeme vyživovať pozitívnu saprofitickú mikroflóru vďaka fruktoligom, sacharidom. Takže to sú už také prebiotika. Takže vytvárame rovnováhu, aby sa nám nič nepremnožilo, ale naopak to, čo sa má, aby sa aj vyživovalo. A tak je pokožka dokonale chránená. Osmoklín rád pozostáva z týchto produktov, takže máme tu dvojfázový odličovač očí a pier a micelárnu vodu pre všetky typy pleti. Potom je hydratačné mliečko a tonikum na dehydratovanú suchú pleť, calmingové mliečko tonikum na citlivú pleť, pure čistiaca pena, pure čistiaci gel na masnú zmiešanú pleť, brightening rozjasňujúcu ST White penu na tmavé škvrny a jej rozjasnenie pleti, a malá kozmetika Gentle Deep Pore Cleanser, čistič porov a Lightening Buffing Mask, peeling, rozjasňujúca peelingová maska, takisto na všetky typy pleti. Takže my vlastne nerobíme dezinfekciu na pleti, ale naopak prospešnú mikroflóru vyživíme a tak vytvárame vlastne tú rovnováhu. Tak poďme jednotlivým produktom. Dvojfázový odličovač na oči a na péry. Čistíme, aj keď sa neličíme, to je také prvé pravidlo, pretože naozaj tá pokožka na očiach, na perách je najtenšia z celého tela a nám vyživujú tieto oleje, túto tenučku pokožku. Nemáme tu mazové potné žľazy, možno minimálne, takže potrebujeme dodať aj výživu. Cez zimu, teraz blíži sa obdobie, tie pery sú veľmi presušené, takže tieto oleje nám krásne vyživia túto pokožku na perách. Dôležité pretrepať, aby sa vytvorila emúzia a tak aplikovať. Pozor, na umelé riasy nedávame. Máme aj micelárnu vodu, to je ten produkt napravo, druhý produkt. My ju vnímame skôr na cestovanie ako 3 v 1.
Takže odličenie tváre, očí a zároveň ako tonikum. Veľmi často sa ma pýtate, nemusíme ju umývať. Micelky sú perfektný patent. Znovu je to patent, už má každá značka. My sme ho vytvorili, tento patent. Tieto micely fungujú ako zrkadlo, ľahko pútajú nečistoty z pleti dole. Dokonca micelárnu vodu môžete doporučiť aj do mesta, pretože nám zachytáva až 98% znečisťujúceho uhlíka. Takže taký rýchly spôsob odličenia, krátky čas na dovolenku, napríklad do nemocnice, 3 v 1. No ale určite nesmie chýbať dvojička na ten komfort pre tú pleť, a to je čistiace mliečko a čistiace tonikum. Takže máme k dispozícii hydratačnú radu, mliečko odličuje, tonikum dočisťuje, upravuje aj tvrdosť vody a aj pH. Mliečko sa môže aplikovať buď na tampónik a na sucho, proste vyčistíme, odličíme pleť, alebo druhý spôsob je aj do dlaní, do rúk, prekružkujeme nečistoty a môžeme umývať s vodou. Tento druhý spôsob niekedy klientky nepoznajú. Toto hydratačné čistenie krásne vonia bielými kvetmi, je tam viacej glycerínu na hydratáciu pleti. Môžeme doporučiť na normálnu pleť, suchú pleť, dehydratovanú pleť, ale aj zrelú pleť. Potom máme rádu calmingovú. Znovu mliečko odličuje, tonikum dočisťuje, upravuje pH aj tvrdosť vody. Nemajú parfemáciu a upokojujú. Čiže pleť, ktorá začervená, páli, štípe, reaguje, proste citlivá tá pokožka, slzavenie očí, ale aj napríklad, kto sa lieči na akné, tak by som doporučila calmingové čistenie. Sú tu látky, ktoré sťahujú zápal, sladká mandla, úhorka, sladké drievko, xylitol a allantoin. Potom máme purifikačné čistenie, tam je čistiaci gel a čistiaca pena. Sú výborné na tú zmiešanú až mastnú pleť. Je to čistenie s vodou, klasicky namydliť, napeniť a umývame. No a Estee White pena nesuší, takže výborné napríklad na rozjasnenie, na pigmentácie, aj na zrelú pokožku. Plus navyše obsahuje antioxidanty. No a blížime sa k malej kozmetike, ktorá je veľmi dôležitá. Týmito produktami sa robí hĺbkové čistenie aj v kozmetických ošetreniach, takže my už nenaparujeme, nevytláčame, ale práve týmito produktami čistíme aj v salónnom ošetrení, ale veľmi dôležité je, aby to aj tá klientka používala na doma. Takže Gentle Dip Pore Cleanser, vysávač pórov ho voláme, pracuje v osmoze znovu, krásne nám vyčistí zanesené póriky, čierne bodky, komedony. Veľmi dôležitý je postup, lebo sa robí strašne veľa chýb. Takže na suchú odličenú pleť v bodoch nanášame také hromádky, nerozotierame a začíname robiť rýchle, drobné, krúživé pohyby. Zostávame vždy na jednej časti, nerozkremujeme celú pleť naraz. Robíme čistenie napríklad na čele, krúžim, vytvára sa mi až taká pasta, taký biely produkt, zostáva biely, končíme, nevtierame ho späť až do stratená. Znovu posúvam sa na nos, krúžim, vytvorí sa pasta, končím, idem na líčka, krúžim, vytvorí sa pasta a takto si vlastne prečistím celú tvár, krk aj dekolt a potom naraz hneď umývam, nenechávam pôsobiť. Lebo robí sa aj to, že nechávajú si to pôsobiť. Ako často masná aknozná pleť môže často aj každý druhý deň, 3-krát do týždňa, zmiešaná 2-krát do týždňa, suchá stačí 1-krát do týždňa a citlivá 1-krát za 2 týždne. Naozaj nám krásne idú vyčistiť aj póriky. Týmto produktom vidíte efekt po 7 dňoch sa tie pory nádherne prečistia. Tu je taká moja fotka, kde naozaj neverila kozmetička, že bez mechanického vytlačania sa prečistí pleť. Naozaj tento produkt funguje, len treba ho používať.
Toto je fotka, alebo teda aplikovala si dievčina hĺbkový čistič plus propolisový krém, 6 týždňov, nádherný efekt. Tak, druhá dvojička k tomuto hĺbkovému čisteniu, gumážna maska alebo lightening buffing mask, je to už peeling. Je to peeling bez zrniečok, bez kyselín, je tam celulóza, rastliny peeling. Ako často? Tak 2-krát do týždňa maximálne na tú hrubú masnú spigmentovanú pokožku, raz do týždňa normálna suchá pleť a raz za 2 týždne spolu s tým hĺbkovým pre tú citlivú môžeme takisto. Maska obsahuje ďalší patent, hypopigmentalín, ktorý má aj ST White, čiže budeme rozjasňovať pleť a krásne nám zjednocuje pigmentáciu kože. Nanáša sa, rozotiera sa ako maska, čiže nie v hromadkách, nie v bodoch, ako ten hĺbkový, ale v jemnej vrstve rozotreť ani veľa, ani málo. Je to výborný indikátor hydratácie, čiže komu rýchlo presýcha, tak mu chýba voda. Kto bude dlho krémovať, dlho gumovať, tak má viacej hydratovanú pleť. Ak by sa stalo, ona sa necháva chvíľku pôsobiť, aby sa nám prituhla a potom pôjde ľahšie tá guma dole. Ak by sa stalo, že preschne až príliš, tak nedávame vodu, nepridávať vodu, ale pridať z tej gumažnej masky trošičku a ona sa to prepojí a pôjde to potom pekne zgumovať. Takže toto čistenie bez vody. Tak si môžeme pozrieť aj video, ako sa aplikujú správne tie produkty. Takže nanesieme si hĺbkový čistiaci krém, ideme čistiť póry. V bodoch nanesieme na pleť, na krk a na dekolt môžeme. A krúžime, kým sa nevytvorí pasta. Keď sme už takí bieli, končíme, umývame s vodou. Nenecháva sa pôsobiť, ale hneď umieme. Gumážna maska sa rozotiera v takých líniách, ani veľa, ani málo a všade, aby nám pôsobila na pigmentácie, pohodcovala nečistoty. Keď nám prituhne, tak môžeme zgumovať dole takým vytieraním, krúžením. Proste zgumovať čo najviac, odstraňuje nám odumreté bunky. Následne umývame s vodou a môžeme dočistiť tonikom. No a od mája máme aj nový produkt, hlavne v kozmetických salónoch, do konca roka exkluzívne. Je to vlastne čistiaci micelárny olej. Takže prečo aj takýto produkt? Make-up, pot, toxiny, agresory rôzne z vonkajšieho prostredia nám urýchľujú starnutie pokožky. Tie čistiace produkty častokrát sú agresívne pre pleť a práve tá pokožka sa môže stať aj citlivejšou vďaka nesprávnemu čisteniu. Takže micelárny olej nám chráni, pracuje nám s kožnou bariérou. Budeme reprodukovať prirodzenú kožnú bariéru práve vďaka zloženiu, pretože obsahuje biomimetické zložky, čiže našej koži vlastné biomimetické lipidy. Je v interakcii s prirodzenými mechanizmami, ako sme si spomenali, ktoré sa v koži odohrávajú. Čo obsahuje? Tak obsahuje drahé oleje. Je tam olej Limantes alba, regeneruje hydrolipidický film, jojobový olej napodobňuje prirodzené kožné sébum a sodium PCA sol, ktorá nám zvyšuje syntézu filagrínu, znovu proteínu v kožnej bariére. Ako sa aplikuje? Môže sa dávať na tvár, na krk, na dekolt, dokonca na oči, aj na pery. Ráno alebo večer s tým, že oplachuje sa s vodou a vytvorí sa vlastne emúzia a tá emúzia potom vlastne krásne ide dole s vodou. Má veľmi príjemnú textúru, teda je to taký jemný olej. V kontakte s tou vodou sa mení na mlieko, na tú emúziu, čiže pekne ide zmyť dole z pleti. Obsahuje jeden surfaktant, povrchovú čistiacu účinnú látku a je bez mastného pocitu.
Tak si môžeme znovu pozrieť videjko, ako sa aplikuje. Takže na suchú pleť nanášame olej, na líčenú pleť, prekružkujeme, rozpustíme nečistoty. No a môžeme si pridať ešte aj na oči kľudne, na špirálu, na očné okolie, aj na pery. A umývame s vodou. Vytvorí sa emúzia a pekne to ide umyť dole. Naozaj krásne vonia tento olej. Má takú kvetinovú, vodnú, ovocnú vôňu. Je to taká fresh vôňa. Je tam cítiť napríklad aj melón, uhorku, pížmo. Takže rozšírili sme tento náš čistiaci rád. Ideálne na tú suchú pokožku alebo pleť, ktorá potrebuje posilniť, ochrániť tú kožnú bariéru. Doporučená cena predajná 40-50 eur a 1050 korún českých. No a posledný produkt, hydratačná esencia. Esencia Water Essence je produkt, vidíte na obrázku, ktorý aj chráni pleť, čiže pred oxidačným stresom, ale aj modrým žiarením alebo život v meste. Je to esencia, ktorá je určená pre všetkých, pretože hydratuje, ale zároveň aj detoxikuje takú zmiešanú, zanesenú pokožku a dáva krásnu žiarivosť pleti. Obsahuje kyselnú hyaluronovú, má takú príjemnú klskú textúru. Patenty, ktoré obsahuje, patent bunkovej vody na energiu. Budeme syntetizovať znovu akvaporinové kanáliky vyťažkom z jablčka a repky campestris, Brassica campestris. A tretia, detox, patentová technológia, konkrétne alfa-glukány, vyťažok z droždia. Alfa-glukány nám podporujú syntézu lizozómov a to sú štruktúry, ktoré nám likvidujú patogény, nám robia ten detox na pokožke. Kedy aplikovať esenciu? Toto klientky niekedy nerozumejú, nevedia. Je to taký medzikrok. Čiže po čistení po bunkovej vode a ešte pred starostlivosťou, pred sérom a pred krémom. Takže vtedy sa aplikuje práve táto esencia do dlaní ako sérum, popritláča sa a necháva sa pôsobiť. Tak a blížime sa k záveru. Dneska trošku dlhší webinár, dlhšia prezentácia. Tak nezabúdajte, tá prevýchova pleť je dôležitá. Ako prevýchovávame pleť, tak prvá je dehydratácia, v druhom rade budeme riešiť citlivosť, potom riešime mazotok, akné a posledné teda riešime omladenie alebo vrásky a pigmentácie pleti, ale to už potom znovu na ďalšom webinári na age prevention. Takže Marcelka sa nám odpojila, takže vás pozdravujem ešte, aj Bibianku pozdravujem. Pozdravujem aj do lekárni. Chcete sa niečo ešte prípadne popýtať? Hlavne nezabúdajte na H-proteóm. H-proteóm naozaj teraz stále zdôrazňujeme v kombinácii s ďalšími sérami. Je to veľmi dôležité, naozaj sa vzájomne doplňajú a predĺžujú si efekt. Hlavne na tej ceste omladenia. Čo sa týka čistenia, nie je čistenie ako čistenie. Estedermové čistenie znovu pracuje s prvým ochranným štítom. Vyrábame tam tú rovnováhu, aby naozaj tá mikrobiálna flóra fungovala správne. No a bunková voda nesmie chýbať. Tu naozaj musí mať každý. Je to tá obrovská energia pre naše kožné bunky a je to naozaj základný produkt, ktorý by nemal chýbať v tej dennej rutine u toho klienta.
Tak pokiaľ nemáte nič, keby čokoľvek, tak mi napíšte do mailu. Tak vás pozdravujem a prajem vám ešte pekný deň a možno aj pekný víkend. Ďakujeme veľmi pekne. Ahoj, Bibianka.